sponzoruje časopis Hľad. Čítajte. Prichádzame s horúcou novinkou. Dneska odsúdili majiteľa talianskeho klubu za to, že dovnútra púšťal rajský plyn. Možno chcel, aby sa ľudia smiali na jeho vtipoch, ale sudcovi sa to také vtipne nezdalo, aj keď bol pod vplyvom toho rajského plynu. Ďalšia správa. Máme nejasný dôkaz o existencii duchov. Tu ho máme. Tak a sme tu práve urobili reportáž s chlapcom, ktorý videl na vlastné oči ducha. Dobrý deň. Môžete nám povedať, ako sa voláte? Áno, volám sa Martin. Môžete nám popísať toho ducha? Bol taký strapatý, škaredý, vyzeral jak môj sused. Aha, takže videli ste ho na vlastné oči? Áno, semka som stal rovno, vychádzal som od domu, hej, a teraz semka som videl, zrazu šlape snehu sa objavili. A kto si trefnul do toho drevka, do tej budy, viete? No dobre, a môžete nám povedať, koľko to asi trvalo? Trvalo to 8 minút. A o ktorej hodine večer? O 11. A do rána som nezaspal. Aha, tak to je z dnešného vysielania všetko. Dovidenia. Nasleduje reportáž niečo zo sveta zvierat. Opäť sa rozbláznili. Začali šarieť, špáť si do líky a žrať vlastné hovna. Chcať si do huby. Čo na to môže? Globálne oteplovanie? Zlá strava? Dneska začíname s reportážou niečo z kresťanstva. Matka si prvá v kostole. Čo to mohlo spôsobiť? Zlé nažívanie? Alebo vôbec godlavice? Niečo, reportáž zo sveta politikov. Maďari chcú prevzať ostrov pri Bratislave. Dovolia im to naši politici, alebo ich zbijú. Končíme horúcou novinkou. Dozvedeli sme sa pravdu od fotopredí Titaniku a pánu dvojčiek. Zapríčinil to Jack Norris. Niektorí hovoria, že si prdnú. Druhý zas, že skúšal kom s otočkou. No aj keď uvidíme to na budúce a kupujte nové číslo týždenníka Hľad.